kresla, odložím vám tašku. Áno, ďakujem. Nech sa posaďte. Môžem sa ešte opýtať, s akou značkou pracujete? Používame najluxusnejšiu americkú značku Alternu, ktorá používa vlastne výťažky z kaviaru, čiže úplne premení vaše vlasy v závoru úplne žiariacich vlasov. Je nabitá vitamínmi, minerálmi, čiže tie vlasy sú posilnené, nádherne sa lesknú a neobsahujú žiadne parabény, čiže je to veľmi dobré aj pre klientov, ktorí majú citlivú vlasovú pokožku. Super. Dobre. Tak sa teším. Super. Máte nejakú predstavu, ako by ste si predstavovali Ja dnešnú by účasť? som veľmi chcela, keby ste mi poradili. Nejaký účes, možno zmena nejaká, aby ste dal trošku výživu mojim vlasom. Samozrejme. Mohli by sme spraviť možno, že máte dnes nejaké stretnutie, alebo máte stretnúť s kamarátkami, alebo niečo pracovné. Viete čo, mám sa stretnúť s kamarátkami na večer, takže by sme možno že mohli vymyslieť niečo zaujímavé. Takže by sme sa mohli pustiť teoreticky aj do také niečo také extravagantné. Poďme do takého možno, že objemu, niečo také sexy, aby ste ich aj ohúrili, aby to pôsobilo také, že troška glamour. Osobne je značka Alterna veľmi sympatická tým, že používajú práve prírodné výťažky a vlastne technológie, ktoré sú vlastne zamerané na ošetrenie vlasov cieľene, neobsahujú žiadne umelé prísady a zložky, ktoré sú naozaj chemické a tým pádom možno, že aj pre klientku také dráždiace, aj čo sa týka vlasovej pokožky, takže to je veľké plus a čím ďalej, tým viac a viac vlastne aj amerických alebo hollywoodských celebrit inklinuje k tejto značke, čiže Alterna mi je veľmi sympatická, naozaj môžem povedať, že prešiel som si rôznymi kozmetickými značkami, čo sa týka vlasovej starostlivosti a môžem povedať, že Alterna má skvelé výsledky a naozaj tie vlasy sú premenené, čiže ideme vidieť. Čo na to poviete? Počula som už o tejto značke. Len sa mi chváli a že jedna z najlepších značiek, takže sa teším a som zvedavá.
was young, I never needed anyone, and making love was just for fun. Those days are gone. It's a new life.